Čo? Už ide. Poč. No, no. Dávaj ty macher. Čavo. Ani neprdne. Nemáš šancu. Za šmika, ve? Ne, piči. Nemáš šancu. Mali muži, jeden, druhý, treči, nevedeli by si sa baviť s niečím iným. To si moje kamene, môj bar. My ho nezebereme, nebo sa. Ja viem, nerad by som to našiel na inej. Už je to úplne niekde inde. My ho úplne dáme naspäť. Čomu je to dobré? Čomu je to dobré? Ne, kúkali, že toho zdvihol. Ani tento naozaj nezdvihol. Ja som ho zdvihol. A ja? Dobre, ja bych to aj dvihol, ale nechcem robiť bordel. Úplne ukáž, dáme ho na miesto. Dáme ho na poli, jak sa patrí. Dobre. Bol takto? Asi áno. No, čo vás napadá? Ne, najmä išlo o to, že dlho do...